Ľubka. To si? Vekna. Počkaj, musím si vybrať pesničku. Hovorím, počkaj. No. Tak už to bude. Mám ju. Moje uši. A toto je čo? To je Upside Down, horší a škarečí svet ako Slovensko. Horší. Škarečí? Prepáč, že nevidím rozdiel. Bojím sa, že je koniec. Vekna je silnejší ako my, neporazíme ho. Tak ho podplaťme, ale on raz odíde. No, vy ste sa našli teda. Nedovolím ti zničiť Slovensko. Viac ako už zničené je. Ak to vôbec ide.